Ahojte, vás vítam u môjho ďalšieho videa, v ktorom si spolu ukážeme takýto náromok. Sľúbil som vám to vlastne na Facebooku. Je to taký preplietaný. Je to celkom pekné, je to zhrubý, takže je to akurát. Je to potrebný stav, vlastne budeme to robiť na jednom procesovom stave. Ale ten, kto máte, tak si môžete urobiť aj ten. Takže ja budem robiť dneska z oranžových a šedých gumičiek. Tak môžeme ísť na to. Takže ideme navliekať gumičky do takého diagonálneho N-ka. Čiže začneme odtiaľto. Čiže takto. Vlastne počkajte, po jednej gumičke, pardon. Vlastne takéto diagonálne N až do konca vedúceho stavu. A ukážeme sa vlastne, ako to robiť na jednom. Tak, teraz takto máme. Teraz sa zoberieme ďalšiu, tu zase šedú, ktorú zase dávame takto do toho N. Čiže tu musím posunúť tie gumičky. Tak, to si to dávam. Čiže ten náromok není nejak zvlášť ťažký ani. Takže tak, a budem sa snažiť vlastne čo najmenej zostrihávať videa. Vlastne ja ich ani nechcem moc strihať, lebo chcem, aby to bolo také plynulé. Pretože moc videa také zostrihané nemám rád, lebo to je proste také, ja neviem. Čiže vlastne klasicky navliekame do N-ka. Tá šedá si moc ani vidieť nebude. Takto. Čiže N. Vlastne do konca vedúceho stavu. Takže si to môžete pozrieť. Alebo si to môžete aj pretočiť, takže že by ste to nemuseli vlastne pozerať celú tú dobu. Vlastne až do konca celého stavu. Kozy si môžete stiahnuť. Tak, oranžový. Vlastne do konca. Kľudne môžete pretočiť. Na koniec videa. Bože, som to zabudol dať. Ešte N-ko. Tak sa navlieka teraz trošinku. Tak, že takto vlastne to malo vypadať. Tak asi všetci chápeme určite. Padla mi kamera. Pardon. Svet niekedy môže stať. No toto je nejaká prťavá gumička. Neviem, kde sa to zobrala. Takto.
Ja už trošku pletiem. Ako sa mi to stáva. Musím posunúť. No. Tak, vlastne takto by sme bol po celé doškrobacieho stavu. Si ho otočíme a urobíme si zátku, čiže otočíme klasicky do osmičiek a lečieme sem. Tak a môžeme ísť háčkovať. To ľahké odsunieme, tú zátku, nabereme tie dve spodné, takto aby sa vám tá zátka nevyliekla, tam je to vždycky také ťažšie. A takto pritiahneme sem. Tu zase chytíme tú oranžovú, pritiahneme sem. Odstiahneme, chytíme tú oranžovú a pritiahneme sem. A z toho stranu môžete posunúť. Chytíte a pretiahnete dopredu. Tak to zase chytíte, pritiahnete, chytíte, pretiahnete, odstiahnete túto šedu a zase trošku môžete stiahnuť dolu. Pritiahnuť sem. Tak vždycky pomôžem. To bolo ľahšie nabrať. A musíte mať fakt dobré gumičky, ale od tohto by sa ani tie fejkové nemali trhať. Toto ja nemám fejkové, ale ani fejkové by sa nemali u tohto trhať. Je to zvlekla gumička. Nevadí. Zase posuniem dole. Takže asi ste všetci pochopili tento princíp. Vlastne zase skladáme do toho NK. Tým sa vlastne robíme tetok. Potom vám vlastne ukážem, ako vlastne to tam zase späť navlečiete a už to môžete len klasicky dá sa tam splietnať. To musím stiahnuť, aby to šlo. Tak, sa chytím, pretiahnem, chytím, pretiahnem. Asi ste všetci už pochopili, je to ľahký náramok. Musíte mať pevné gumičky. A už sa blížime ku koncu. Posuniem kameru. Tak, kde sme teraz skončili? Tu. To vždycky takto posuniem, aby som chytil to správne, lebo sa aj stalo, že som chytil niekedy zlú. To posuniem. Tak ten náramok vám taký ťažký nie, len preplietate NK. Neviem, ako by som ten náramok nazval, taký trošku, ani to neviem vôbec. By som ho mal nazvať. Vlastne neviem ani, ako sa volá ten náramok.
radšej pomalšie, ako by ste mali nejakú gumičku vynechať, alebo aby sa vám len roztrhla. Už sme na poslednom N-ku. Tak, trošku stiahnem zase. Tak, už len toto posledné. To nechcel dať. Tak. A keď už toto máte, tak si zoberte dve tušky, alebo čo ste. A takto to tam prepcháte. Ja tu mám neostrohanú tušku strčenú. To môžete takto obchať. Do tohto tiež. Môžete zvlieknúť takto. Takto a môžete to už strhnúť. Tak. A máme toto. Čiže niečo takéto. Tak a ja vám teraz ukážem, ako si vlastne to tam dať. Takže vlastne si urobíte po celej dĺžke zase N-ka takto. A potom to už klasicky len takto nám dať sem. Nakoniec. A budeme splietať. Tak. A to takže pozrite si, ja som skončil oranžovou, ale aj tak začnem zase oranžovou. Čiže si musím zase vybrať z boxu oranžovú. I tak toto viete, tak to už si kľudne pretočte, ale ja nechcem to strihať. Nabrať sa mi nedalo. Tak ja, takto. Kde odstrela gumička? Potom nájdem. Vlastne mám fejkové, len toto tmavo oranžové, ale to bledé nie. Vlastne táto bledá, to je taká pomarančovo. Pomarančová, úplne ako pomaranč mi to príde, to bledá. Takže náramok nie je vôbec ťažký, je to ľahký náramok na to, aký je preplietaný. Takto. Ešte skoro budem mať. Vlastne tam zadku nebudeme robiť, lebo tam budeme mať hentu. Gumičky strieľajú odtiaľ. Vidno, že ich tam zle dávam, keď mi odtiaľ vylietávajú. Ale sa neroztrhnú našťastie. Čiže takto. Šedu.
Pehe. No, blbé gumičky. Tak. Čiže keď máte toto, tak vlastne si to tam ideme navlieť vlastne z tých tušiek. Ja si to musím vlastne, keď ste to strhliate, tak musíte tam takto navlieť z tých tušiek, alebo čo ste tam vlastne dali vy. Takto navlečiete. Tak. No a zase ideme háčkovať takisto. Čiže je to trošku také ťažšie, lebo je tu vlastne ten náramok tam už napojený, takže to pôjde iba na to začiatku trošku ťažšie. Ale no, náramok stváraš. Čiže tento náramok je taký náramok na tých takých 24 minút. Ja to začnem takých teraz 18 minút. No, má. Navlieklo, takže trošku stiahneme. Takže si aj toto môžete kľudne zase pretočiť. A prepáčte, ak počujete také pš, alebo niečo, to mi tu voda hučí, sa napúšťa. Ešte nie sme skoro ani pri konci, ale tento náramok dá trošku zabrať. Tak, sme skoro na konci. Som tresol do lampy. Blum. Tak ako pozerám, už natáčam 20 minút aj 26 sekúnd. Čakajte, aj to som zabudol. To zabudol dať. Sprostý. Máš dať to slovo. Snad z toho dačo vznikne. Nie, čo som to tam, ja som úplne asi mimo, ja neviem, čo som tam zase za gumičku navliekol.
som úplne mimo. Tak. Bože, aj so mnou. Na poslednom, ktorý zás klasicky zahačkujeme. Tak, a keď už máme toto všetko, tak môžeme stávať dole. Pomôžte, keď gumička nejde. Či aby sa vám rovno to vo finále neroztrhlo. Mne sa to nevyšlo. Aj to gumička, no čo už. Nevadí, rozpletieme. Sa mi tu rozpadli gumičky na konci. To je to, čo sa mi tam stala tá chyba, tak áno, by mal byť takto. Takže prepáčte za to, že sa mi tam rozpadlo, to si na to kašlite. Vám by malo to pekné vzniknúť, dnes sa tu vidíte, gumičky rozpadli. Tunak, takže toto si nevšimajte vlastne tunak, vlastne za tieto dva dáte C-klip alebo S-klip. A tunak, keby ste to nerozpletli, tak by tam malo byť tiež dačo také a tam by ste to mali tiež takto chytiť. Takto zatentovať. Mali by ste mať takýto náramok. Ale toto je dačo smiešné. To ani není náramok. Čiže toto dačo takéto. No. To je také na nič. Mne sa to rozplylo, za to si nevšimajte. Takže ak sa video páčilo, dajte like, ak sa nepáčilo, tak dislike a ak chcete, tak nám môžete poslať na Facebook vaše fotky, čo sa vám z toho podarilo a uvidíme sa v ďalšie videá. Ahojte.